Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim. Venujem sa tu koncovému a príponovému jazyku menom turečtina. Som na stránke Duolingo v kapitole Privlastňovanie. Môj pes existuje, to znamená ja mám psa. Benim bir köpeğim var. Ja mám psa. Nejakého psa. Bizim filimiz yok. Bizim, to znamená náš. Filimiz, náš slon. Neexistuje. To znamená, nemáme slona. Bizim ekmeğimiz var. Náš chlieb neexistuje. Nemáme chlieb. Člena. Ježi. Je to var. Var znamená, že existuje. Bizim kahvemiz var. Naša káva existuje, to znamená, my máme kávu. Moja korytnačka, Benim, to vynechám a dám iba kaplum. Ba, kaplum ba, hneď aj koncovku. Moja korytnačka. Náš kôň pije vodu. Bizim kôňe at, bizim atimis. Suju ičer. Je 17 hodín. Bizim atimis, a je tam obyčajná voda, nie je tam člen. Nepamätám si, kedy som urobil jednej lekcii dve chyby, toto je možno, že aj premiéra. Obidve zbytočné, iba nepozornosť. Nemáme mlieko, naše mlieko neexistuje. Bizim, sitimis, mlieko je sit, je tam koncovka. Bizim sitimiz yok. Oni sú naši muži. Onlar. Bizim. Adam. Larimiz. Nemám medveďa. Náš. Nie náš, ale môj medveď neexistuje. Benim. A im yok. Bizim ekmeğimiz var. Náš chlieb existuje, máme chlieb. To som sa tak zameral na to, že je to chlieb, že som si až nevšimol, že existuje. Myslím, že to bolo v tejto vete tá chyba. Jedna z tých dvoch. Náš kôň pije vodu. Bizim. Atimis. Aj tu som mal chybu. Dal som suju, ale je tam bešlená, takže iba su. Je to priamy všeobecný predmet. Som na konci s rekordnými, aspoň si myslím, dvomi chybami.